Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a keďže Vianoce sú už naozaj že za rohom, tak tu mám pre vás moje vianočné líčenie, môj vianočný face, takže ak ste zvedaví, ako som spáchala toto, tak sledujte ďalej. A keďže chcem, aby to bolo také rozjasnené vianočné líčenie, tak začnem s rozjasňujúcou bázou. Toto je Becca Backlighting Priming Filter. Ja mám radšej ten fialový, ale sa mi minul a musím si kúpiť nový, lebo ten s tým make-upom, ktorý chcem použiť, funguje úplne skvele, ale do toho vianočného umelého osvetlenia bude aj toto fajn. Nepoužijem tohoto veľa, lebo toto je super, super rozjasňujúce. Ale použijem to okolo očí, nech mám pekne rozjasnené očné okolie. A make-up, ktorý použijeme, tento od Hourglass, toto je Vanish Stick. Ja mám Alabaster, čo tuším ani nie je ten najsvetlejší odtieň. A toto je taká tyčinka a musím povedať, že úplne na začiatok som si s týmto nesadla, lebo na toto proste potrebujete štetec. Dá sa to aj prstom, ale nie je to také dobré, ako keď to rozotierate nejakým štetcom. Oni majú k tomu aj špeciálny štetec, ale ja použijem iný, ja použijem takýto oválny od Art Deco, mám dve veľkosti, menšiu a väčšiu, podľa toho, kde to potrebujem rozotierať. A tento make-up je úžasne ľahký, priam neviditeľný. Nie je ani matný, ale ani rozjasňujúci, proste absolútne neutrálny, super drží. Naozaj, že keď chcete make-up, ktorý vám super, super vydrží, tak toto je top voľba. Ľahko sa s ním pracuje, proste si len naťukáte tam, kde potrebujete. Naťukáte, nabodkujete. Tam, kde potrebujete, čiže veľmi ľahko viete s ním regulovať to množstvo toho krytia. Buď už si ho nabodkujete viacej, alebo menej, tam, kde potrebujete viacej, tam si nabodkujete viacej, tam, kde potrebujete menej, si nabodkujete menej. Ale hlavne je to s ním super, super rýchle. Lebo teraz len vezmem tento Art Deco štetec a proste to rozotriem. Teraz bude pôsobiť vďaka tomu primeru tak rozjasnenejšie. Ale inak je taký naozaj, že proste neutrálny, ani matný, ani rozjasňujúci, proste make-up, ktorý vám spraví veľmi peknú, zjednotenú pleť. Perfektná škála odtieňov, naozaj, že sa tam nájde každý. Neviem, či ich nie je nejakých 40, alebo také niečo, no proste veľa. Ale je úplne taký ľahký, neviditeľný a robí naozaj krásnu pleť, plus super, super drží. A teraz vezmem ten menší štetec na okolie očí a okolie nosa a tam, kde to potrebujem presnejšie. Najviac sa mi proste osvedčili na toto tieto husté oválne štetce a tieto od Art Deco. Vôbec nie sú drahé a sú super. A teraz už len pridám trochu tam, kde ešte potrebujem viacej krytia, nejaký mám začervenaný nos. Či je toto zimou alebo čím. A samozrejme nejaké miesto nabrať. A ešte tu. Toto naozaj funguje skvele aj ako korektor. Aj ako make-up, plus je to šikovné v tyčinke. Perfektne na cestovanie alebo na rýchle obnovenie make-upu. Fakt super. No teraz to už celé len prepudrujem a čím iným ako Hourglass Ambient Lighting Powder Potínim Diffused Light, ktorý robí naozaj krásnu, rozjasnenú, veľmi jemnú pleť, ale tento make-up dokonale zafixuje na mieste. Takže je to Hourglass, tak to naozaj spolu funguje úplne dokonale. A teraz, čo sa týka obočia, použijem svoju obľúbenú kombináciu v poslednej dobe. Priesvitný gel od Gauche, ktorý už používam roky, rokuce, počuli ste o ňom miliónkrát. A ten Fiber Gel, myslím, že sa tak volá Arch Brow Volumizing Fiber Gel od Hourglass, pre trochu farby. Týmto to len proste učešem na miesto a do tvaru, aký chcem. Aby som si mala kúpiť aj len čisto samotnú kevku, aby som nemusela používať dva gely. Lebo s tým farbiacím, keď to potrebujem učesať, tak to viem celkom akože prehnať s tou farbou. A potom to nevyzerá dobre. No
No a lícenku použijem z tejto paletky zase Hourglass, toto je tá Edit Unlocked, toto je proste líčenie v znamení Hourglass a bude to táto, ktorá sa volá Mood Flush a je to dokonalá tlmená studená ružová, veľmi veľmi som si obľúbila túto farbu. Podľa mňa absolútne perfektná je do tohto ročného obdobia. A rozjasňovač použijem tiež z tejto paletky a to tento, toto je Metallic, jak sa volá? Champagne Strobe Light, ale toto je taký, že metalický rozjasňovač, naozaj, že super, super rozjasňujúci, ale kedy na Vianoce, kedy to proste pri tých svetlách umelých vyzerá naozaj super. A nebudem ju šetriť. Vianočné obdobie je jediné obdobie v roku, kedy vám prejde priveľa rozjasňovača. Lebo proste však ste sa zladili s strúčekom, no. Mám maskéru, použijem tiež Hourglass. Ja mám zatiaľ na to malé cestovné balenie polovičné, tejtože Caution maskara od Hourglass. Má to trošku nevýhodu, že je príliš krátka tá rúčka. Tá kefka je rovnako veľká, čiže niekedy sa mi tam ťažšie dostáva, ale toto robí naozaj, že super, super mihalnice. Dlhé, čierne, proste naozaj, že výrazné. A tá kefka je taká celkom špeciálna, ona má tak rôzne spravené tie vlákna. Myslím, ak sa správne pamätám, tak je tlačená, 3D tlačia v ňom nejak špeciálne. A robí naozaj, že super, super mihalnice. Nech toto video začína vyzerať, ako keby bolo sponzorované Hourglass. Ale nie, ja mám len proste rada Hourglass. Akože to robí neskutočne dlhé tie mihalnice. Neviem, ako to spravili, ale je to proste, že wow. No a potom ako očný deň, čo iné ako Hourglass. A toto je Scattered Light Glitter Eyeshadow. Ja ho mám v odtieni Smoke, majú ešte ďalšie 4 odtiene. Tento je jediný taký viac studený, dosyva, ostatné sú skôr také, že zlatý, šampaň, ružovkastý a tak, ale všetky vyzerajú super. A toto je taký veľmi zvláštny tieň. Keď do toho namočíte prst, tak je to také mäkké, trošku vlhké, gelovité. Naberiete to na prst. Už je to skôr také ako keby púdrové, ale úplne sa to premení na púder, keď to nanesiete na viečko. A čo sa mi na tom strašne páči, že je to nesmierne efektné, ale super rýchle a jednoduché a vyzerá to super. Môžete si vytvoriť len taký jemný lesklý film alebo môžete pridať a bude to super trblietavé. A keďže je to vianočné líčenie, tak ja pridám. Jediné, s čím mám trochu problém, je, že ako to naniesť na spodné viečko a myslím, že som to minule skúšala s týmto štecom, čo je že Smudger od Zoevy. A s týmto tak nejak trochu išlo, ale najlepšie sa to nanáša proste prstom. Na horné viečko, zbytočne do toho pôjdete štecom. No a nakoniec už len čerešnička na záver, čo je rúž a to nebude Hourglass. A bude to samozrejme kosa, lebo ja už takmer nič iné nepoužívam a tentokrát to bude odtenie Royal, čo je veľmi pekná, taká ružovo-červená, ale studená, naozaj krásna farba. Proste tie kosa z rúže sú úžasné všetky. Ale toto je síte, ale nie príliš síte, hlavne keď to trochu odsajem. To urobí proste len také veľmi pekné pery. To len trošičku ocajem, aby to nebolo tak veľmi ružové, ale dajte si kapusnicu, je to prečo. A teraz je to perfektné. No a to je moje vianočné líčenie, efektné, ale hlavne rýchlo, pretože cez sviatky nechcem tráviť čas tým, že sa malujem.
Zoznam produktov, ktoré som použila, nájdete v popise videa alebo na blogu. Tam sú aj linky, kde ich kúpite. Často sa pýtate, kde sa dá kúpiť Kosas. Je to na blogu, nájdete to tam, v tom zozname všetkých obchodov, kde viete kúpiť Kosas. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite opäť tu. Ak chcete vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám prajem šťastné a pokojné prežitie vianočných sviatkov a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!